To dievča, hovorme jej Diana, bola obeťou znásilnenia. Bola veľmi mladá. Ale bola odvážna. Nahlásila to. A ja som jej slúbil, že ju ochránim, ale posral som to. Mal som iba nepriame dôkazy a sudca ju oslobodil. Niekoľko dní na to Dianu zabil. Vtedy som sa ožral prvýkrát. Teraz mám chuť to spraviť znovu. Prečo? Lebo je tu ďalšie mŕtve dievča, ktoré nemal kto ochrániť. Nikto z rodiny ju nemal rád, vlastného otca nikdy nepoznala. Ten nevlastný ju. Ja by som vlastne o tom nemal vôbec hovoriť. To, čo sa jej stalo, je hrozné, ale nie je to tvoja vina. Prečo si to vyčítaš? Lebo si zaslúžila lepší život. Každé dieťa si zaslúži lepší život, nie? Ale to nie je dôvod, prečo sa bojíš, že sa napiješ. Mojou povinnosťou je, aby za to tí chlapi nesli zodpovednosť. A ja sa bojím, že sa mi to nepodarí. A že oni to urobia znovu.